3, 2, 1, štart! Pomeraj sa! Hop, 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 hop! Poďme, poďme, pekne, pekne. Prerúbať. Hop, poďme, poďme. Ja idem. Pekne, poďme, poďme. Ľudia, nemáte rukavice? Náhodou. Tady sú, hej. Dajte mi ich. Hoďte mu to, rýchlo, mi. Rýchlo. Na blázne, nesekni ma sekeru, hej. Na, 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 na. Fú, Braško. Daj sem, daj sem, daj sem. Daj sem, daj sem, daj sem. Ktorá hlava? Dávaj, dávaj. Na tej pravá. OK, to je v poriadku. Neponáhle. Ireš. Poď, Rako, poďme, poďme. Klíde, klíde, kámo, klíde. Peťo na to ide s rozvahou, aj so skúsenosťami. Romanov, je to možno prvý pokus, ale snaží sa nemenej. Peťo, môžeš aj na kávu stíhať, že ešte na farmu. Tak do zajtra môže sekať. Robil polovičné seky. Ako techniku mal dobrú, že vedel, ako kde zaťať, ale nemal tam ten náprah, ktorý je potrebný, vieš, na to šiu. Ten rytmus. No a to na druhej strane Peťo už sa naučil. Môžeš sa aj napiť, máš čas, Peťo, v kľude. Dýchaj si. Dýchaj si a pokračuj. A poďme. Keby niekto chcel zmeniť taktiku, k dispozície sú aj pílky. Za chvíľu ti pôjde, Peťo. Dávaj, to je ono. To je ono. Peťo, poď. Aj výhra do obranu. Na srdca, poď. Super, Peťo. Už sa ti trase, paráde. Dobre, z tejto strany, šupi. To je ono. Ešte 6 zásekov a pôjde. Poďme, nezdávaj sa, poď. A zlom ho už, od hoku ho. Pôjde, už pôjde, zlom ho. Už pôjde, Peťu. Peťo, pôjde ti zlomiť. Dávaj! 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 Nakaj! Roman, nezdávaj to, stále má šancu. Dávaj, dávaj, hop, hop, hop. Poďme, poďme. To si popredku. Nie na jednu kopu, rozťahni si ich po dĺžke. Hop, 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 ešte. Sekeru, sekeru, sekaj. Čilepe, od najmenšieho po najväčší. Otačne, otačne. Tam, tam sa sekaj, sekaj. Stej to, pod. Čo je, Hrako? Paráda, Peťko, je to, to, to je super. Dobrá. Ešte ani jedno nedal. Ani jedno nedal. A ani jednu, máš, ani ju tam nedal. Máš techniku a vieš to, poďme, hop, hop, hop. Je tam prvá. Ešte to podsekni, podsekni, toto je nič, poďme. Dávaj, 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 ešte, už to máš. Som nejak dosť prekvapená, že táto disciplína je fakt akože tak ťažká, že mne ide proste toto najlepšie. Veľa ľudí s tým má strašný problém. To je ono, to je ono. Kde ešte, ešte má 15 minút rúbania, v pohode. Ešte, áno, to je ono. Roman skúša, skúša. Ideš, Peťko, krásne. Peter má už 8, ak dobre počítam, áno, 8. Vyzerá to, že prišiel na techniku. Už môj zhodiť, už môj zhodiť. Dávaj, dávaj. Ešte, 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 áno. No, kmen sa už trasie, už mu veľa nechýba. Posledné rezy na strane banditov. Dobrá, Peťu. Vyvedíme, že všetko sekni to. Nie, nie, už to sekni to. Dobre. Výborne, zhodený druhý kmeň. Poďme, pekne, pekne, hop. Ja si to dám bližší, ty boty, aby som potom nedobul. Dobre, Peťo, obuj sa. Obuj sa, obuj sa, spokojne sa, obuj. Peter dáva posledný válček. Vieš to, vieš to, poďme, poď. To je ono. Peter má hotovo, bere si kľúčik, ide k Ješkovi. Ideš, Peťo. Bereš to krásne. Alebo skús sa postaviť, tak jak to robili oni, to je ona. Alebo takto. Dávaj, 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 to je on. Peťo, ak budeš mať čas, nechaj si len jednu, za čo budeš ťahať. Makaj, makaj, poď. Klidze vydýchaj, klidze vydýchaj. Pekne, poď, poď, poď. Máš čas, Peťo. Ja som cítil neskutočnú podporu farmárov, ktorí stali za mnou, pretože to bolo veľmi príjemné. Čaute. Taká kuleha na mňa, že do... To, ako stoja za tebou ľudia, ako stoja pri tebe, keď rúbeš drevo, keď píliš a proste ťa podporujú a to mňa hnalo dopredu. Jednu si nehaj. Pre istotu, daj to na plece s jednou. Chceš, chceš sa napiť? Ale to panky si daj, Peťi. Si tam bol, prvý Ješko už ide na hrebeň a za masívnej podpory svojho týmu uteká hore. Toto ako, pa, ako papík. Dávaj, dávaj, Peťu. Úžasný, Peťu. Aj ono, aj ono. Sústreť sa
Peťa, kúsok od víťazstva. Poďme, hop, a zrejme uvidíme za chvíľku horiacu svetlicu. Roman dáva posledný kolík a ide rýchle orezávať ježka. Začína píliť, máš čas. Roman reže ježka, ide mu to docela dobre. Poď ešte, stále máš šancu, chápeš to? Poďme, pekne. Peter bojuje, šlápe hore. Poď! Tak v podstate, aspoň ja som si dal takú prezývku, že som král kamenolomu alebo král svetlíc, takže mi to prišlo také prirodzené, že som išiel s ním ako taká modla. Poďme, bojuj! Chcem jem rukavicu. Dobrá, Peťo! My sme tu doma! My sme tu doma! Peťo otvára truhlicu. Tu doma! My sme tu doma! Je to tam! Vidíme, máme víťaza! Vidím svetlicu! Bol to naozaj akože pekný moment na tej štafete, keďže aj napriek tomu, že sa už medzi nami rozmáhajú rôzne hry, stratégie, falošnosť, ľudia sú tu rôzni, tak sme sa vedeli tak zomknúť a aj napriek tomu, že všetci sa tu už nenávidíme, tak nechceme nejakých cudzích ľudí, ktorí si tu nevytrpeli to, čo tu trpíme my celé týždne.